Je tu ďalší diel série Nemecký zetím. Som v druhej jednotke a chcem získať legendárnu trofej, tretia časť. Tri životy. Ich bin ein Junge. Ja som chlapec. My jeme. Wir essen. Ich bin ein Mann. Ja som muž. Som Jano. Ich bin Hans. Ich trinke Milch. Ja pijem mlieko. Chlapec, der Junge. Dievča, das Mädchen. Ďakujem. Ja pijem mlieko. Danke. Ich trinke Milch. Vy ste dievčatá. Ihr seid Mädchen. On číta noviny. Alebo ona. Er ist, er liest eine Zeitung. Jeme chlieb. Wir essen ten chlieb, das Brot. Vy ste deti. Ihr seid Kinder. On číta tie noviny. Er liest die Zeitung. On číta tie noviny. Er liest die Zeitung. Dievča je chlieb. Das Mädchen ist Brot. Muž je to jablko. Der Mann ist den Apfel. Mám ten chlieb. Ich habe, alebo dáme nejaký chlieb. Ich habe ein Brot, alebo ich habe Brot. Dáme, že ich habe Brot. A, zložil by to. Dal, on má chlieb. Er hat Brot. Mám chlieb. Alebo dáme opäť on. On má nejaký chlieb. Bože. Jablko. Sie hat einen Apfel. Posledný život. On má chlieb. Er hat Brot. On má nejaké jablko. Nakoniec som to predsa dokázal.